Nachádzame sa v Vojenskom historickom múzeu v Piešťanoch v hale číslo 1, ktorá je venovaná leteckej technike a technike delostreleckej automobilovej obrnenej. V tejto časti, kde teraz stojíme, za mnou vidíte lietadlo Capronice A-33. Je to replika talianského lietadla bombardéru z prvej svetovej vojny. Táto replika je zaujímavá tým, že na tomto lietadle zahynul minister vojny Milan Rastislav Štefánik pri havárii v Bratislave. Ďalej tu nás sa môžeme pozrieť, vidíme lietadla už povojnové. Je to lietadlo Su-25K. Ďalej je to lietadlo Su-22, lietadlo MiG-23 a lietadlo MiG-21. Sú to lietadla, ktoré používala Československá ľudová armáda a Slovenská armáda až do roku 2000-2002. Na druhej strane vidíme aerotaxi lietadlo L-200 Morava a nad ním visí klzak SG-38. Tento klzak sa používal na výcvik brancov počas existencie slovenského štátu. Nachádzame sa v druhej časti hangaru číslo 1, kde je umiestnená tanková delostrelecká automobilová technika. V pozadí za mnou stojí tank T-34/85. Je to tank povojnovej výroby, ale tento typ sa používal aj za druhej svetovej vojny. Oproti mne je potom hufnica D-30, ktorá ešte aj v súčasnej dobe je v výzbroji armády Slovenskej republiky. Ďalej vidíme obrnený transportér OT-810. Je to transportér, ktorý bol vyrobený v podpolianských strojárniach Tetva. Používal sa v Československej ľudovej armáde po druhej svetovej vojne až do začiatku 80. rokov. Vidíme tu na radu automobilov Tatra, kde hneď prvý je raketomet na podvozku Tatra 813, je to raketomet od 70 a ďalej nám stoja Tatra 138, Tatra 111, cisterna, valník a Tatra 128. Všetky tieto vystavované exponáty v hangare číslo 1 sú pojazdné a Vojenské historické múzeum s nimi organizuje nejaké tie ukážky, dynamické ukážky, zúčastňuje sa rekonštrukcie bojov, po prípade iných zrazov historických vozidel.